counting money is fun. Got to have some money. Money, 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 I want some. Give me some money. Welcome to Green Chips News. Vítajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. Green Tips News je tu pre vás, pre všetkých stavkárov, ale aj pre samotných nadšencov športu. Okrem veríme, že zaujímavých rozborov v kategórii ako zarábať na internete na vás na našom YouTube kanáli čoskoro čaká Frajer na záver, či škola typovania, ale aj táto kategória ako získať peniaze zdarma. V tomto videu si ukážeme, ako máme možnosť získať peniaze úplne zdarma. Respektíve máte možnosť vyskúšať si naše informácie a náš systém práce v praxi úplne zdarma. Prvý krok, ktorý urobíme, je, že si kliknete na link v popise pod videom. Následne nás prepne na túto stránku, kde nezabudnite skopírovať kód NET5FREE a stlačíme tlačítko Jetzt anmelden. Následne nás prepojí na registračný formulár, kde si postupne vypíšete, či ste pán alebo pani, následne svoje meno a priezvisko, potom dátum narodenia, váš e-mail, následne krajinu, mesto a vašu adresu plus poštové smerovacie číslo. Následne napíšete svoje telefónne číslo. Ak toto všetko máte, napíšte si svoj nickname, pod ktorým sa budete prihlasovať. A zvolte si nejaké bezpečné heslo, ale nie heslo typu 12345. Nastavte si menu, v ktorej chcete dostať bonus, či už je to euro, dolár, libra a podobne. Zvolte si nastavenie kurzov. No v Európe a predovšetkým asi aj vy ste zvyknutí na kurzy decimál, teda desatine čísla. Plus prilepte kód, ktorý sme si prednedávnom skopírovali, teda NET5FREE. Zadajte bezpečnostný kód plus potvrďte, že súhlasíte s podmienkami. Pozor, bonus je možné využiť len raz pre jeden účet. Treba možnosť využiť len raz pre svoje meno, zbytočne odporúčame nešpekulovať. Stlačíme tlačítko Join a sme registrovaní u 10bet. Následne sa prihlasíte na e-mail, kde potvrdíte, verifikujete svoj e-mail, ktorý ste zadali v registračnom formulári. Stlačte Please confirm your email. Váš účet je už takmer na 100% pripravený na hranie a investovanie peňazí. No niečo nám tam ešte chýba. Nemáme na účte peniaze a tak nemáme s čím hrať. No nie je na začiatok potreba vkladať peniaze a 5 eur viete získať úplne zdarma. Následne si stránku trošku zrolujte nižšie a stlačte Leave a chat, kde napíšete I want 5 eur no deposit free bet a predstavte sa, že ste nový zákazník, teda I'm new customer. A po niekoľkých minútach, cca 2 až 4 minúty, vám bude 5 eur pripísaných na váš účet, ktorými môžete disponovať a premieniať na reálne peniaze. Napríklad ich môžete využiť už práve dnes pri našej dnešnej stavke, alebo ich môžete využiť už práve zajtra pri našom nejakom zaujímavom rozbore a podobne. Prípadne si ich viete investovať na svoj nejaký zápas. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, zdieľať a odoberať náš kanál. Ak bude na tomto videu 200 lajkov, tak do 3 dní si pripravíme ďalšiu stavkovú kanceláriu, kde môžete peniaze získať prakticky zdarma, bez potreby vkladu a viete ich premeniť na reálne peniaze. Týchto spoločností je naozaj dosť, asi aj zo 10, len sa treba vedieť správne v tom pohybovať. A o toho je tu práve kanál Green Tips News. Prípadne vaše otázky, dotazy či nejasnosti píšte do komentárov pod videom nižšie, kde vám radi odpovieme. Teda ak tu bude 200 like pod týmto videom, očakávajte video podobného druhu do 3 dní, kde si znovu ukážeme, kde viete peniaze rýchlo a pohodlne získať darma bez výraznejšej námahy. Veríme, že sme vám týmto ako tak pomohli a prajeme veľa šťastia pri premieňaní aj týchto peňazí zdarma na reálne peniaze. Nezabúdajte, typovanie nie je šprint, ale maratón. A postupom času každému, ak bude dodržiavať naše rady, disciplínu a sledovať a odoberať náš YouTube kanál, prinesie toto odvetvie vytúžené ovocie v podobe zarobených peňazí naviac, ktoré následne môžete minúť na príjemnú dovolenku alebo darčeky, veď sa blížia Vianoce a podobne. Prajeme príjemný a hlavne úspešný deň. S pozdravom do Green Chips News.